Ahoj! Takže čau, po dlouhom čase jsme naspäť na Twitchi. A dáme si takúto vecičku, že Tank Force. Je to taký kríženec World of Tanks a Armored Warfare ešte niečoho. Zaujímavá to záležitosť. No Lauka, pozrieme sa, jak sme na tom. Prečo nemám kamufláž, som si ho nedal, sakra? To je pekná kamo, čo mi to dáva, plus 5 reducing. No, skúsime to uhrať, nejaký pár bitek si dáme. Niekedy dlhšie trvá, než sa hráči napoja. Asi trošku stíším desktop audio, pozerám, že to asi dosť hučí, či? Dúfam, že sa počujeme v pohode. Tá hudba sa mi tam páči, taká adrenalinovka, dobrá. A ja vítam divákov, čaute.
U toho jenom dáte nejaký realizmus, to je také rakádovejšie, nie? Ale otáčejšie. Au. Ideme ďo, ústup. Ústup, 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 ústup. Keep 'em coming. We're under fire. A tu vítam divákov, čaute, čaute. Au, au, au. Poďem, poďem, poďem. Oj. OK, prvý tank high, nevadí, nevadí. Pozorujem, že to začína byť nejaké tuhšie. Jak už máte vyššie ranku, už to začína byť celkom veselé. Au! Bolo. Ja som sa netrafil, ja som slepý. Ale čo mi aj nikomu nechajte, hej. Ako sa máme, vážení? Ako užívate MDŽ, ak sú tu nejaké ženy? Keep up. Get some. Jop, konečne. Wow! Ústup! Wow! We got him! We are at gunpoint! Top it shit! Oh. Move out of the fire. Hey, you. This is it. Whoops. Ako sa vám páči tá hudba k tomu? Mne sa to tam veľmi sedí. Ja sa len tak je úplne pička podľa mňa. Don't stop. Dáva to tomu taký ten správny adrenalín. A ty pôjdeš hole. Jop. Vyhrali sme to, spotrebovali sme do tanky a celkom pohode. 2 kg, 6000 damage. Nice.
Dobře, pozrieme sa, jak sme na tom. Pepečko. Máme, kamo. Dobre, ideme ďalšiu bitku, poďme. Ne, trafil Gasker, to je staršia mapa. Málo miesta, veľké vozidla, au. Bude boleť. Takže ešte raz vás tu všetky vítam, čaute. Po pol roku som sa vrátil na Twitch. Au, hej, ju. Problém tejto mapy je, že sú tu ulice trošičku úzke, mám pocit občas. Au. Ústup. Ježkovi oči. To bolelo. Aby som vedel, kto sú tí dvaja sledujúci, tak sa rozhodnite kľudne do chatu. Viem, že jednom budem asi ja. Na monitoring. Ale no, tak. Uvágov si... Haló? Bolu? Opäť sme nejaký zalogovaný internet. Ježiš, ale vás tam je. Aj, aha, to máme všetké. Dobre, že to neviem dať tým kill aspoň zatiaľ. Yes. We are at gunpoint. Shit. Nevidalo? To vôbec nevadí. We are under attack. Oh. Yes. Ooh. Do not
ďalší a dokonca, že neviem. Čo je, kámo? Au. Ježiš. Ty vole. Yes. We are at gunpoint. Au. Dobre, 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 toto nám vyšlo. Uznávam. Wow, kompletne nás vymlátili. 4 kg, 7000 damage, ale aj tak pekné. Čo sa skôr týka, nebolo to až také zlé. Ale mohlo to byť aj kuščok lepšie. Hej, znajme si. Okay. Jak nám poskočil tank? No než moc teda. Spolu máme koľko. Tisíc XP, wow, to som kde najazdil, ty vole. BMP 2 je za 24 tisíc, dobre, behme BMP 2. Poď. Ideme si ho trošku vyzbrať, ne? Moment, tento to. To nechcem, to nechcem. Toto nevyzerá zle. Čo je? Dobre, je to. Equipmenty. Dáme si toto, určite to rapid fire. Veľmi dobrá vec, dáme si neviditeľnosť, neviditeľnenie a dáme si toto. Dobre. What? Čo sa spravilo? Ja tu zdravím divákov, ahoj, ahoj, vítajte. Jamming device chcem. Šimon, nazdar, nazdar, ako sa darí? Dobre, dlho som to nebol, čo? Zvuk v pohode, všetko počuť? BMP 2 si zoberme, som vedavý.
Začal som si ti takúto halu z Tank Force. Celkom dobre, ja sa plánujem streamovať pravidelnejšie už teraz. Počkaj, len musím niečo tuto vyriešiť OBS-ku, ten čo sa mi tam nelúbi. Sekundu. Ale ešte ide to v pohode, už konečne, takže... Jaj, toto ja neporiešim, čo? Nevadí. Už je konečne lepšie, takže pohodička, už aj streamovanie ma baví, takže... Dobre znamenie, prečo tento nemá hotbar? Lulu? Ako sa ti páčia, ako sa vám inak páčia takéto tanky? Tak hej, je to tichšie, no keď som nestreamoval, vieš ako... Niektorí ľudia odišli a tak. Aj škola, tak. Wow. Skade. We were sighted. Hej. Dobre. Taký kátu, tu som zapadal glamak. We are under fire. Ja, under fire, skade. Aha. Ups! Hej, ten čet som penal, to poreším potom, to je úplne v pohode. To budem rešiť po streame. Uff, to je také veľké. Neviem, či mi to funguje follow edge. Nie som si istý. Mimochodom, povedz, budem asi všetko resetovať. Na novo. Nejdeme od začiatku, vieš, nech to má zmysel. Zistím, že polka vecí mi tu nefunguje po tom pol roku. Vieš, či koľko som to nestreamoval. Ja, to je blbosť, no. Máš pravdu. Nazdar, Tome, nazdar. Jak sa máš? Jak žiješ? Au, do... Pekná. A už v pohode, po tom pol roku, po tej pauze už v pohode. Boli problémy, ale je to OK. Takže. To pečic, ne. Toto už sú nejaký veľmi dobrý. Počkajte ľudia, ja skúsim vyriešiť ten ony. Chartbox. No len tam mi skočí prehľadač, shit. To je ten problém. Inak ty si ešte u mňa na Discorde? Doma. Hej, dával som premiéru. Ale aj tu som trošku došahal prvú. Lebo pri prvom verzii nebolo audio dobre, vieš, môj komentár, čiže si to musel celé pretočiť. Jo, to viem, len moment, teraz, jak si nemôžem ešte čet, chápeš?
Ten čo do ťa vypne, to je úplná blbosť tam. Hlavne. Aj. OK, toto vôbec nevydalo. Ešte značný, ono je to skôr taký mix, že Amadeus First, toho si požičali vozidla. World of Tanks Blitz si skôr aj požičali engine, čak uvidíš. A menu systém. A tento spawn si požičali zase z Latentem. Vieš, je z každého niečo. Ty vole. Ale akože ten mix celkom dobre funguje. Je to zábava. We are under attack. Ako? Jau? Dobre? Au? Shit. Au. Vieš čo, farming nás už nejak nebaví. Popravde. Farming, už sme prefarmení. OK, a teraz, kto z vás pozná World of Tanks Blitz? Teraz som si začal Tank Force. No však vieš, jak to myslím, ne? V podstate harast a čokoľvek, čo dojde, ale farming už ne. Počkaj, chatbox. Chatbox vypni sa. Dobre, chatbox som vypol. OK, myslím, že bez chatboxu je to lepšie. Máte pravdu. Teraz som si začal s týmto. Je to celkom zábava. Ináč keď dáte vykročník DS, mal by platiť ešte povel na Discord, ale asi to tiež budem musieť všetko poupravovať, lebo hovorím. Pol roka som to nemal zapnuté, neviem čo sa zmenilo v poveloch a takéto hauze, že sa toho zmenilo dosť. Je asi každému jasné. Dobre, obhraneme si stroj trošku. Dobre. DS ešte funguje, super. Obkradneme to Outlorder. A ideme do ďalšej bitky. Páči sa mi tá hudba tam. Čo by na to inak? Čo som vypol, nemusí byť vo videu, to je blbosť. Bude zavádzať iba. Keď to pôjde na YouTube. Ale možno nahodíme ešte nejaký farming server, uvidíme pre 4 ľudí. A kam si pôjde o PC? Či ešte stále nemáš, či už nemáš, či jak to je? Šimon, jak si na tom vlastne s počítačom? Máš, nemáš, či ako? OK, extensive fire. Zrýchlime si trošku strela, nie? Wow. To pe... We are under attack. Toto je div... Ja nemám náboje, shit! Ja som blbec. A prečo nemôžem ísť?
Mohli pojím na brigádu asi za mě, ale 100% nevím povedať, že dokonca jaká bude mať. No, super. Toto jsem musel vzdať, lebo jak si došli náboje, že? Někdo zabudol nabiť. A ještě navyše jsem tam tak lagol divně, to bylo halus. To jsem nepochopil, co se stalo. Tak dokonce jaké možná ještě farming začneme, a co ty víš, víš? Do not stop. No i farming, já vím. Au. Ty jsi se tam kde vzal? Ty vole. Zdá se, že večer jsou už tu nějaké lepší hráči. A už to začíná být celkem jasné. Čo nesu? No hej, já to celé vyresetujem. Víš, pojď se na novo. Ty zlatky a všetko. Jak to má zmysel, čo vy na to? Dobře, dáme potom to ještě jednu bitku a dám pauzu a jdeme ještě nějaké věci si zahradit a večer přijdem zase. Maybe, doufám. Nevím, Pečok, možná, když jsi dlouho nesledoval, víš? Já nevím, jak se to tam je všechno přesně. Jo, to bude rozumné, dáme reset. Bajde, veď ti musím dát znova moderátora. What the... Move out of the fire. Ty kokos, čo som dneska narazil na nejaký dobrý hráčov? On má hadar? Aha. Hajdlik. Tak čo mal? Videl si to? On mal hadar. Ty kokos. Ja sa čo ani nezobral, možno, že to nejak tiežšia samo počasie, vieš, keď nesi aktívny. Boh vie, lebo viem, že občas to čistia. Uá, tiež to... A možno, že neaktívne ich moderátor proste vypnú, vieš. Neviem, absolútne nerozumiem. Ale preto oni tomu mal moda, zaujímavé. Zvláštne. Ale ja som nikomu nič nebral, vieš? Čiže... Škole? Ja som nehovoril nič o škole. Ale obchodnú školu som strednul. Aspoň jeden kill, jo. Á, tam máš. Vieš, to sa tak po pol roku hračíš na Twitch a zistíš, že všetko je ináč, vieš? Kopec zastavení zmenených a podobne. Musím nastaviť aj tie pointy sledovať si, čo má teraz Twitch. Máš nejaké pointy dole? Dostal si niečo? Koľko? Aha. Dobre, s tým sa ešte pohrám tiež. Takže teraz dohráme toto a ja pôjdem nastavovať stream ďalej. A večer sa vrátim, jo? Alebo noci, alebo tak nejak. Ešte uvidím, čo kamošky, či sa pôjde niečo hrať iné a oni neradi streamujú. Takže uvidím. Ale začína ma to znova baviť, takže pohoda. Hrcem sa, môžem slúbiť, ako... Nejaký shadowlink si nechcem začal dávať. Lebo viete, jak to je u mňa so shadowlinkom. Niečo slúbim a potom nedojdem. A to je blbé potom.
Já musím tyto pointy ještě těž poštudovat, veš? Někdo to nastavuje, či je to nějak defaultně dané, alebo či si vie. Nebo vím, že něco si AI. Vím, že něco si vie, že upravit. Au. Jop, díky. Kristuš. Umrý už. Do kelu! No tak. Fú, těsně. Mohl by se zapravit, že? Win. Ty věděl. Win. Nice. Fú. A to jsem ani nezbral, že jsme vyhráli, by the way. Dobře. OK. Jinak ukážem, jaký je tu turnajový systém, to je celkom, to se mi dost páčí. Pro těch, čo neviděli videa, víš. Turnament, teraz běží turnaj a ono to hodnotí světovo. Samozřejmě. Ježíš, koheci jsou blázni. To je jasné. Vy to zhodnotit v rámci krajiny. Je nějaký Filsim 504 prvý. A ještě když se pozřeš tuto, tak to tak máš rebríček. Já jsem 39. městě, či je pěkné. Ne, zo Slovenska jsem 39. Ale z regionu, ono je to ještě na region, čiže Bratislava region 10. Víš? V rámci toho turnaje jedného, který končí za hodinu, takže... Takže rip moja odmena, hej? Au. Prvých 5 dostává odmeny, no. Nemám smolu, to už nedám. OK, ľudkovia, tak to byl taký prvý uvolněný vážnější stream, já to ještě idem ponastavovat, poresetovat. Pohrať se s tým, nech to pečí zase tak, jako má. Hej, iba prvý 5 zase nemůžu rozdávat do nekonečné odmeny, ne? A samozřejmě, keď je jako... Dobře, ty to jsou v rámci turnaja, veš? Ale potom, keď je, máš rank, tak dostaneš vždycky nějaké strejbor, nějaké goldy. Nějaký 150 a potom to stoupá, veš? Toho neslovene, čiže jako celkom maluška. Jo, jasné. Myslím na to. Keď tak sa ešte pripomeň na Discorde, pohodě som tam. OK, ľudkovia, ja sa s vami zatiaľ lúčim, toto bol taký úvod. Idem fuknúť kopiu na YouTube. A idem to ponastavovať a tak. Takže zatiaľ sa vidíme, majte sa. Ending, jestli...